Pondelok 19. októbra bude odstávka elektriny, a to z dôvodu plánovaných prác na zariadeniach. Slovenská distribučná oznamuje, že v čase od 8.30 do 15.30 nepôjde elektrina. Žiari nad Hronom na ulici SNP 2, SNP 36 a v Šašovskom podhradí na čísle 9999. Mestské kultúrne centrum vracia peniaze za vstupenky na zrušené akcie na účet prevodom. Ako na to, na uvedený mail zašlite kvalitnú, teda čitateľnú fotografiu vašich vstupeniek, vaše celé meno a IBAN vášho účtu. Vstupenky sa následne stornujú a peniaze vám vrátia na váš účet. Informácie dostanete aj na uvedenom kontakte. Mesto Žiar nad Hronom chce náš región prepojiť s okolitými regiónmi v Banskobystrickom kraji, a to pomocou už existujúcich cyklotrás. Hľadá preto dobrovoľníkov z radov cyklistov, ktorí by pomohli tieto trasy vytipovať a následne aj vyznačiť. Potom by sa mali tieto cyklotrasy zakresliť do cyklomapy. Ak by ste mali záujem o spoluprácu, napíšte správu na Facebook mesta alebo pošlite vaše meno a kontaktné údaje na uvedený mail. Prácami na oprave koruny historického múru sa začalo v pondelok 5. októbra dovozom techniky a materiálu. Aktuálne je postavená časť lešenia a vyspravený úsek múru nad ním. Začína sa tiež s pokládkou betónových platní, ktoré majú vrch múru ochrániť proti dažďu či snehu. Celá zákazka je v hodnote 163 300 eur, z toho oprava koruny múru je 10 042 eur. Následne sa bude realizovať spevnenie plochy, vrátanie kanalizácie a výsadby stromov, a to v hodnote 138 570 eur. Osvetlenie bude stáť 14 688 eur. Všetky práce by mali byť hotové do konca októbra tohto roku, informoval o tom primátor Peter Antal.